To ma zapnúť to správne. Jo, dobrý. Vidíte, čo zdieľam? Super. Yes. Dobre. Teraz musím ísť naspäť. Takto. Ups. Super. OK. Super, dobre. Tak, dúfam, že ma všetci dobre počujete. Píšte do chatu, či ma všetci naozaj dobre počujete, nech sme si istí. Yes, perfekt. Tak, dámy a páni, pekný podvečer vám prajem, alebo teda večer vám prajem už. Yes, OK. Som veľmi rád, že môžem práve u vás v Mindpeaku prednášať, pretože nedávno, možno viete, postrehli ste, tak som bol v Prahe tiež prednášať. Väčšinu z vás som stretol, myslím, že veľa z tejto komunity ste práve aj tí, s ktorými som sa stretol aj osobne. Tak mi bolo naozaj cťou a bolo to perfektné vás stretnúť a cítiť viac tú vašu energiu, že počuť od vás, že čo presne robíte a aké rady potrebujete. Zhodneme sa asi všetci v tom, že sa nejakým spôsobom prezentujeme na sociálnych sieťach, budujeme svoj osobný brand a chceme, aby náš biznis nejakým spôsobom rástol. A práve na túto tému dnes budem nadväzovať a na túto tému dnes budem prednášať a nechcem to aj nazvať, že prednáškou, ale skôr takou debatou o tom, čo vám budem ukazovať a nejakým spôsobom vám to budem okomentovávať. A budem rád, keď sa potom samozrejme zapojíte na konci, necháme si priestor, budem vám odpovedať na čokoľvek, čo vás bude zaujímať. Tí, ktorí ma nepoznáte, v skratke sa predstavím. Moje meno, celé meno je Ron Antonio Gonçalves, ale kľudne ma volajte Rony. Poznáte ma z Instagramu ako Rony G. Prečo Rony G? Pretože je to skratka G mojho mena Gonçalves. Väčšina ľudí to nevedelo vysloviť a vždy sa ma každý pýtal, čo to je za meno, odkiaľ to je meno a tak ďalej. Ja žijem na Slovensku, mám africké korene, otec je z Afriky, mamina Slovenka, v krátkosti o mne. Ja sa venujem sociálnym sieťam od roku 2020. Áno, 2020, keď začínal COVID. Obdobie, kedy som predtým pracoval ako čašník, ako barman a keďže všetko sa zatvorilo, bol tvrdý lockdown, nemohol som pracovať samozrejme, takže musel som vymýšľať, čo idem robiť. Prvou možnosťou bolo samozrejme ísť na YouTube, pozrieť si How to make money online, hej, to asi väčšina z vás poznáte. A čo mi tam prioritne vyskočilo, bol Gary Vee, Alex Hormozy a neskôr samozrejme Iman Gadzhi. No a toto boli traja ľudia, ktorí som ja tak registroval na Slovensku a v Čechách. Skoro ani nikoho, ja sa vždy inšpirujem od tých zahraničných ľudí. A nejak som začal som sa prezentovať, začal som natáčať videá, začal som to zdieľať a odvtedy to nejakým spôsobom so mnou ide. Momentálne mám plne fungujúce, by som povedal, 2 biznisy. Prvým biznisom je moja kreatívna agentúra, kde pre iných podnikateľov a firmy tvoríme obsah, spravujeme im sociálne siete, celé im to manažujeme, robíme stratégiu, takisto reklamné kampane. A druhým biznisom je to, že som mentor, video obsahu a sociálnych sietí. Čiže učím jednotlivcov, podnikateľov, aj firmy samozrejme, keď tam nejaký CEO alebo founder sa chce prezentovať v mene firmy, tak ich učím, že ako si to môžu robiť sami. Toto sú 2 moje hlavné biznisy. V súčasnosti už od roku 2023 ma naplno živia sociálne siete, že nič iné ja nemusím robiť, len sa venujem svojej agentúre a robím mentoring. Čiže toto ma naplno živí. Momentálne mám aj svoju vlastnú komunitu, ktorá je úplne zadarmo, naša DigiKaviareň, máme tam už viac ako 600 členov. Dnes ráno som už spustil svoj prvý e-shop, ktorý bude pre podnikateľov, čiže tam budú služby pre podnikateľov, ktorí si nemôžu dovoliť zaplatiť agentúru.
Ale toľko o mne, nebudem sa baviť o mne, chcem sa baviť samozrejme o tom, čo vám môže pomôcť, aby ste vy mohli tiež rásť na vašich sociálnych sieťach a budovať aj svoj biznis. Tak dúfam, že ste ready, dúfam, že ma dobre počujete, pripravte si popcorn, kolu a let's fucking go. Ja vám to idem rovno takto zdieľať. Perfekt, paráda. Dnes si, dámy a páni, preberieme 5 princípov, ako rozbehnúť osobnú značku s ľahkosťou. Prečo práve táto téma? My sme sa predtým s Honzom bavili, že by som vám odprezentoval možno nejaké iné veci, ako byť sebavedomejší na tých sociálnych sieťach, ako na ten pozitívny vibe a tak ďalej. Ja vám poviem jednu vec, všetko to, čo by ste chceli, aby to tam nejak vyzeralo, aby ste vy mali nejaký prejav online na tých sociálnych sieťach, v prvom rade to závisí od vás. Ja vám darmo poviem, že môj prejav je už aký je a tak toto nejakým spôsobom robte. Vy ste vy, hej, každý sme jednotlivec, každý sme v niečom dobrý, niečo nám menej ide, niečo viac. Keby vidíte moje úplne prvé videá na sociálnych sieťach, to bolo hrozné. Môj hlas, môj prejav, to, jak to celé vyzeralo, to bolo proste hrozné. Mňa to na druhej strane neodrádzalo. Ja som si vždy hľadal cestičku, že ako ja tam, kde som, ako ja z tej pozícii môžem rásť na sociálnych sieťach a vybudovať svoj biznis. Neriešil som to, ako to vyzerá u niekoho iného, riešil som to, ako ja môžem to robiť čo najjednoduchšie a čo najľahšie. A dnes vám poviem 5 veľmi jednoduchých a základných princípov, ale ja vám dnes budem toto celé hovoriť o takom mini príbehu o mojej klientke Silvii. A tí, ktorí ste boli v Prahe na tom evente, tak som tam v podstate ukazoval príklad na Silvii to, ako som jej predal môj coaching. A toto je také pokračovanie toho, že už keď teda som ju closol a urobil som z nej môjho klienta, ukážem vám to, ako ona úplne z nulového Instagramu, že reálne začala, tak ako ona narástla a ako Silvia vybudovala pomohla svojmu biznisu tiež cez sociálne siete. Jej sociálne siete už dnes vyzerajú takto, hej? Instagram robí si videá, dokonca bola aj v miestnej, alebo tu na Slovensku v TV Joj, pozvali ju, tam bola prezentovať, prednášať to, čo robí. Ona je nedaleko Bratislavy, hej, klientela, jej tam už chodí naozaj aktívne a ona dokonca začínala vo veľmi malom priestore a vďaka sociálnym sieťam ona musela už prejsť do väčších priestorov a zamestnať ďalších fyzioterapeutov, aby jej biznis mohol vôbec nejak stíhať, lebo ona prestala stíhať. Hej? Čiže ja vám ukazujem schválne ju, pretože je to človek, ktorý aktuálne narástol a teraz jej to funguje. A možno sa teraz pýtate, že Rony, ale prečo nám tu ukazuješ nejakú ženu, ktorá má 877 followerov, čo je nič? Hej? A prečo na mňa ukazuješ seba, že ty už máš 20 000 followerov? Pretože to, koľko máte followerov, nezaručuje to, aký máte biznis. Hej? V jednoduchosti. Tam som skončil. Jej sociálne siete vyzerali predtým takto. LinkedIn a Instagram. Niečo tam dala, niečo skúšala, ona sama nevedela čo, ona to niekde počula, že toto by som mohla zdieľať, tak to tam nejak dala. A o Silvii, ona má 37 rokov, by the way, má manžela, má deti, úplne obyčajný človek, žiadny robot, žiadny človek, ktorý mal vyštudované marketing a neviem čo, je to fyzioterapeutka, živí sa svojimi rukami a povedala si v jeden deň, že OK, tak tie sociálne siete by mi možno dávali zmysel, ale nevedela ako, ona bola úplne stratená. Ja keď som ju oslovil, ju to zaujalo, začali sme na tom pracovať a pekne to narástlo. Ešte keď som hovoril o sebe, že prečo neukazujem seba, takto som by the way ja začínal. Toto bol presne rok 2021, prelom 2022, kedy už ja som si povedal, že super, tak už sa idem viac prezentovať tým, čo robím. Lebo ja som predtým robil nejaké videá rôzne, motivačné, inšpiratívne a tak ďalej, ale nejak ma to nebavilo. Ja som už naplno začal potom natáčať videá, produktové videá, už aj s inými firmami a tak ďalej. To som prezentoval. Čiže takto to vyzeralo u mňa na začiatku. Ale nebudem hovoriť o sebe, budeme sa venovať tomu, čo vám má pomôcť, aby ste si vybudovali úspešne váš biznis. Poďme na tých 5 princípov, dámy a páni, a začnem rovno prvým.
Prvý princíp je jednovetový kompas. Čudujete sa, že čo to je? Začnime vždy tým, že kto som? Kto som? Keď sa teraz sami seba opýtate, alebo sa vás opýtam, kto ste, hej, alebo teba, niekoho, kto si? Toto je veľmi ťažká otázka a ľudia nad týmto veľa premýšľajú. A tu prichádza ten kameň úrazu. Prečo vždy toto kladiem? Hej, toto sú všetko veci, týchto 5 princípov, ktoré som si ja prechádzal so Silviou v mojom mentoringovom programe. A vďaka tomuto človek, ktorý v živote nevedel, čo sú sociálne siete, čo je LinkedIn, Instagram, proste ona bola úplne stratená, s ňou som si musel prechádzať tieto veci, hej. Pre vás samozrejme už tieto veci niektoré sa budú zdať, že však OK, ja už mám bio, ja už mám Instagram, ja už mám aj nejakú klientelu a tak ďalej. Super, to je perfektne, že to máte. Teraz si možno pripomeniete aspoň niečo, čo by ste znovu mohli aplikovať do tej vašej praxe, do toho vášho života. Môže vás to trošku tak refreshnúť, hej. Späť sa k tomu vrátim, kto som. Musím vedieť, kto som, komu pomáham a čím. Toto je Silvín jednovetový kompas. Čiže so Silviou som si jasne musel na začiatku určiť, kto je a čo ona robí. Pomáham ľuďom fungovať bez bolesti, prakticky a s rešpektom k vášmu telu. Väčšina ľudí pri tomto takom tréningu, mini tréningu, pretože tento tréning robím hneď na prvej lekcii, na úvode, tak sú buď z toho takí, že vystresovaní, lebo nevedia o sebe povedať, alebo rozmýšľajú, že čo by vôbec povedali. Na druhej strane veľa ľudí aj príde na to, že kto naozaj sú. Čiže preto vravím, že je to aj tak trošku reminder aj pre vás, už kto to máte za sebou a už máte plne fungujúci biznis cez sociálne siete. Skúste si to remindnúť. Skúste si to pripomenúť. Toto Silviu sprevádza až doteraz, pretože ona stále teraz vie komunikovať to, kto je, komu pomáha a s čím, hej. Či už na web stránke, ktorú si tiež teraz robí, či už bude robiť akékoľvek reklamy, banery. Teraz jasne ona hovorí o tom, čo robí a pre koho je to cielené. Poďme na princíp číslo 2. A to sú 3 piliere. Toto je, by som povedal, že taká, nepoviem, že najjednoduchšia, ale jedna z tých najjednoduchších vecí a princípov, ktoré vám zaručia to, čo vám za chvíľočku poviem, že čo vám to zaručí. Toto sú piliere na 30 dní. Ja vždy, ináč, reálne, že z praxe vám teraz hovorím, ja keď začínam pracovať s nejakým klientom, či už v našej agentúre, alebo v mojom coachingu, toto si vždy s ním určím na začiatku spolupráce. Hej, alebo s nimi. Pretože toto je pre vás taká mapa toho, že keď sa na toto pozrieš, už sa nestratíš. Vieš už presne, čo a kedy máš robiť. Celá táto téma dnešnej tejto debaty je samozrejme, ako budovať svoju osobnú značku s ľahkosťou. Preto je tu znovu toto. Potrebujeme to robiť s ľahkosťou. Prečo s ľahkosťou? Pretože ty sa potrebuješ venovať aj svojmu biznisu. Nie je to len o tom, lebo my tvorcovia robíme dve veci, hej? Že my robíme svoj content na sociálne siete, čo nám zaberá rovnako veľa času, ešte aj viac času ako pre klientov. Hej, ak teda robíte social media tiež takisto ako ja. A tiež potom robíš pre klientov tú prácu. Čiže my robíme ako tú istú prácu pre x ľudí ešte aj pre seba, pre nás je to strašne ťažké. Preto ja tiež takisto, toto nie je, že len ja niekoho iného učím, že toto rob a však OK, nech vám to dá, čo vám to dá, majte výsledky, aké chcete. Toto isté mám zaužívané, ale aj ja. A ja som môj klient. Môj Instagram je tiež môj klient. Takto sa treba nad tým trošku začať uvažovať, pretože takto predídeš potom tomu, že budeš mať nervy, budeš frustrovaný, nebudeš vedieť hlavne, kedy máš čo riešiť. Hej? Piliere na 30 dní. Problém, riešenie. Čiže edukujem, tvorím nejaký content, kde edukujem. Ukazujem svoju expertízu, ukazujem to, v čom som ja dobrý, čomu ja rozumiem. Pretože znovu, social media, marketing agency, môžeme mať tu, koľký sme tu, dajme tomu, že nás je tu 15-20, tak všetci ideme robiť social media marketing agency. No a teraz príde jeden klient a z čoho si bude vyberať? On si bude vyberať z toho, že presne uvidí,
aké sympatie mu u koho padli, kto čomu ako rozumie, kto je v čom dobrý. A väčšinou sú to aj tak tie sympatie, hej, by the way, ináč. Väčšinou sú to naozaj tie sympatie. Ja som v praxi veľakrát zažil, že mne moji klienti povedali, že mňa si vybrali na spoluprácu len kvôli tomu, že som im viac sympatický ako niekto iný. Čiže preto je podstatné budovať si tú svoju osobnú značku a naozaj celkovo si ju budovať s ľahkosťou, pretože ty potrebuješ aj na konci dňa mať aj ten prejav na tých sociálnych sieťach, nie nútený, tlačený, ale nech to vyzerá, že si uvoľnený, že si úplne v kľude, že si úplne v čile a vieš, o čom rozprávaš. Čiže prvý pilier, problém, riešenie, druhý pilier, zákulisie. Ako to robím? Ukáž, ako to robíš. Znovu, sme veľká konkurencia, robíme všetci social media marketing agency. Ukážem svoj vlastný systém, svoj unikátny systém, to, ako ja pracujem, ako to ja robím. Pretože sme marketéri, môžeme robiť úplne tú istú prácu, môžeme mať tú istú klientelu, tú istú personu, ale ja mám svoj spôsob, ako ja pracujem. A potom je tu klientský príbeh alebo dôkaz. Poznáme to lepšie so zahraničným slovom case study. Toto funguje brutálne dobre a case study sú vo väčšine prípadov, by som povedal, pilier predajný. Tam predávaš. To ti reálne predá. Cez tieto prvé dva piliere si buduješ vzťah, buduješ si dôveru a cez dôkaz, klientský príbeh, čiže case study, predávaš. Preto ja napríklad v rámci môjho mentoringu ja vždy posielam, keď teda komunikujem s tým človekom cez DMs na Instagrame napríklad, ja im vždy potom posielam, že pozri si môj web, kde mám aj video, kde vysvetľujem môj coaching, že ako to vyzerá, ako to prebieha. A takisto tam mám aj niekoľko videí, kde sa ja takto online bavím s mojimi klientmi. Kde mi oni dávajú rovno nejakú referenciu, recenziu na to, ako som im ja pomohol. Toto je brutálna vec. Toto keď vidia, to je už predané. Tam už nemá nad čím rozmýšľať, lebo vidí, že pracuješ s reálnymi ľuďmi a že tí ľudia reálne niečo o tebe povedali. Čiže toto je brutálna vec. Čo z tohto vyplýva? Teraz znovu sa pýtate, dobre Rony, však OK, veď toto viem, ovládam, už som sa to učil, som to niekde videl, no ale tak čo z toho, niekedy ma to nebaví, neviem, jak to úplne robiť. Jedno slovo. Konzistentnosť. Tiež to všade počujete. Be consistent, hej. Takže všade to počujete. Není to úplný bullshit. Je to realita. Pokiaľ budeš zaťažený a budeš naozaj sa už venovať tomu podnikaniu a budeš plnohodnotný už podnikateľ, že už väčšina z vás je, tak vy veľmi dobre viete, že čas. My bojujeme najviac s časom. A pokiaľ nemáš niečo určené, že podľa tohto budem postupovať, tak toto budem robiť, proste vyhoríš, prestane ťa to baviť. Budeš z toho nervózny, hej, budeš mať nervy na svoju frajerku, frajera a to nechceš, to není dobre. Čiže byť proste uvoľnený, mať to naplánované, to je úplne že základ všetkého. Poďme na princíp číslo 3 a to som nazval, že tempo. Hej? Toto vždy veľmi rád každému znovu prizvukujem a ukazujem. Toto najviac milujem. A mal som nedávno aj prednášku, kde som mal podobnú prezentáciu a tiež som sa nad týmto pozastavil a hovoril som tým ľuďom, že ľudia, bez systému váš biznis rásť nebude. A teraz, OK, možno som to povedal tak strašne útočne a voči vám, že som, ale ja už teraz tak akoby čistým svedomím môžem povedať, že to tak je. Ešte pred 3 rokmi by som si povedal, že no ja sa viac zameriavam na systém, neriešim motiváciu, ale normálne ja vám teraz do huby vám teraz hovorím. Vyserte sa na motiváciu, to neriešte. Motivovaný nebudeš. Budeš mať na hovno deň, budeš sa na hovno cítiť, rozídeš sa s frajerom, s frajerkou. Čo, necháš tak biznis, necháš tak svoj život? Necháš to všetko tak? Zaužij si nejaký systém. Keď si zaužiješ systém, budeš šťastný ty, lebo budeš vedieť, čo máš robiť a budú šťastní aj ľudia okolo teba. A potom sa nerozíde s frajerkou, nerozíde s frajerom a tak ďalej, hej. Čiže ono strašne
tieto veci v rámci tej samotnej tvorby z mojej vlastnej skúsenosti ovplyvňujú aj samotný život. Ja som sa veľakrát zbadal, že ja som bol nervózny z toho, že nestíham a nemám natočené videá a neviem čo, a potom som bol nervózny už aj na každého, samozrejme, hej. Čiže vyvaruješ sa tomu všetkým možným zlým veciam okolo teba, negatívnym, a to je aj jedna z vecí, o ktorom som sa s Honzom bavil ešte predtým, ako som mal sem prísť do Mindpeaku, že tiež vás všetkých a aj jeho zaujalo to, že som vystupujem tak pozitívne a s takou dobrou energiou vždy. Není to ničím iným, len tým, že som spokojný, ako to mám nastavené a ako to robím. Som maximálne spokojný. Hej? Čiže toto je presne, že systém je pre mňa viac ako motivácia samotná. A teraz, dámy a páni, najjednoduchšie toto si screenshotujte, toto si foťte, ale tak samozrejme, znovu, ste tu skúsení ľudia, ktorí viete, že takéto veci sú podstatné na ten samotný rast a dodržiavať to, skúšať si to. Ja by som vám povedal jednu vec, že ja som tiež sám skúšal nejaké výzvy predtým, dávno, pred 3-4 rokmi. Skúšal som 30-dňovú výzvu, že každý deň nový príspevok, 60-dňovú výzvu a dokonca som si dal maximálne, že 90-dňovú výzvu. 90 videí. Každý jeden deň som editoval ráno a hneď postol. Každý jeden deň. Čo mi to dalo? Nič. Nič. Vyhorel som. Úplne, že som vyhorel. Z mojej vlastnej skúsenosti by som povedal, nikdy to nerobte, ale samozrejme je to na vás. Čo potrebujete na úspešný a efektívny rast? 3 posty za týždeň. Hej? V pondelok video, v stredu karozel, v piatok karozel. Karozely vieme, že teraz veľmi dobre fungujú v rámci algoritmu. Treba to robiť. Na druhý týždeň to obmením. Dám jeden karozel, dám 2 videá, potom dám 3 videá, potom dám fotku, video, karozel, testujem, skúšam. 3 posty za týždeň ti stačia. Čiže pondelok, streda, piatok postujem. Hej? Útorok, štvrtok vyplňam príbehmi. Zdieľam nejaký príbeh zo zákulisia. Bavím sa s klientom, natočím si storku. Dnes mám za sebou super úspešnú lekciu s mojím novým klientom, hej, alebo niečo. Máme za sebou práve úspešné natáčanie s našim klientom, označím ho. Alebo si s ním natočím. Super, som rád, že si tu. Marek, ako vyzeralo toto natáčanie pre tvoju firmu? Perfekt. Toto je tá ľudskosť, toto je tá autentickosť, ktorú potrebujeme dostať na tie sociálne siete. A kedy? Pýtate sa veľakrát na časy. Skúšajte ráno a po obede. Ja vám nepoviem presne čas. Mne čo funguje je medzi 7 a 9 ráno alebo po obede okolo tej 3. 4. Skúšal som v minulosti veľakrát zdieľať niečo aj večer, ale by som povedal, že z 20 videí mi asi jedno, že bolo, že dobré malo čísla. Hej. Dobré čísla, bavíme sa viac ako 20 000 videní. Hej. Čiže toto je tempo. A protip, ktorý tu pre vás mám, čo je úplne že najzásadnejšia vec, ktorú tiež učím mojich klientov v mentoringu, je batch 120 minút, čiže spájanie. Hej, batch znamená, že si to spájaš. 120 minút, to znamená 2 hodiny si vyhrať na to. V jeden deň, dajme tomu, že v pondelok, si vyhrať 2 hodiny na to, že ideš tvoriť. Či už tam vytvoríš karozely, alebo 2 videá natočíš. A ľudia, pozrite, ste tu veľa content creatori, teraz úprimne. Za 2 hodiny to musíš stihnúť natočiť 3 videá, ešte to je zeditovať. Hej, pokiaľ nerobíš super náročný edit v CapCut, ja neviem, After Effects a neviem čo, že si len talking head, niečo rozprávaš. Za 2 hodiny toto musíš stihnúť. Ešte si k tomu pripraviť aj popis, titulky urobiť. To musíte stíhať ľudia. Ste content creatori, musíte sa naučiť pracovať efektívne, rýchlejšie. Toto mne tiež veľmi dobre pomáha. Som zaneprázdnený naozaj človek, ja mám dennodenne nejaké meetingy, ktoré riešim, nie len s mojimi klientmi, ale s mojím tímom. Hej. Mám tím aj v zahraničí, čiže tiež musím zavolať aj do zahraničia, riešiť to počas dňa, ešte aj chodiť natáčať videá pre klientov, fotiť a tak ďalej, ešte svoj content robiť, čiže tá rýchlosť je u mňa veľmi podstatná. Čiže tento protip odporúčam zaužívať do svojho
systému. Takto vyzeralo napríklad u nás plánovanie so Silviou, hej, že sme si to presne na lekciách rozplánovali, presne sme si, ako vidíte, určili pondelok, streda, piatok, kedy, čo bude, ako robiť. Možno je to malým, je to len taký náhľad grafický pre vás, nemusíte to vidieť a v podstate len chcem vidieť, aby ste videli, ako sme si to my plánovali. Poďme na princíp číslo 4. Milujem najviac. Kalendár. Sú nejaké výskumy a určite ste o tom počuli, ja sa nechcem tu byť odborník a hovoriť nejaké odborné sračky, ale prirodzene je u ľudí lepšie to, keď píšu, máš pero a píšeš, vtedy si to lepšie zapamätáš. Neviem, či ste si to vy niekedy všimli na sebe, otestovali, alebo počuli niekde od niekoho iného možno, ale keď píšeš, viac si veci pamätáš a lepšie si ich pamätáš. Lebo robíš niečo rukou, hej, je tam ten pohyb, je tam tá zapamätateľnosť. Prečo ja napríklad neužívam kalendár v telefóne? Pretože toto zariadenie, toto malé, úžasné, na druhej strane tak hnusné zariadenie ťa proste ruší, hej. Áno, môžeš si vytvoriť hack taký, že si vypneš notifikácie a sú rôzne aplikácie, ktoré ti proste to celé akoby tak vypnú a dajú ti nejaký mood, alebo si dáš proste len letový režim nejaký, hej. A môžeš si tam písať veci a tak ďalej, to je všetko fajn. Ja mám tiež poznámky, hej, kde, to asi vidíte, kde si tiež zapisujem nové video, nejaké nové ideas, kde cestujem niekde, tak mi niečo napadne, píšem si to do telefónu samozrejme. Ale bavíme sa o pracovných činnostiach, ktoré si zapisujem len sem, hej. Píšem si to len do tohto kalendára. U mňa to takto nejak vyzerá. Jo? Čiže mám tam všetko. Mám tam, kedy mám s kým meeting, mám tam, kedy čo musím editovať, kedy čo musím natočiť, mám tam to, že idem do gymu, mám tam to, že musím niekomu napísať, aby dohodol niečo, mám tam 19:30 Mind Peak Live, hej? A už ten môj pracovný deň potom končí. Čiže ak to nie je v kalendári, tak to neexistuje. U mňa to takto naozaj je. Poviem vám čisto z praxe, môj kolega, môj business partner, ktorý bol tiež v Prahe, Paťo, on funguje, že bez kalendára, hej. Má nejaký to-do list, vidím, že si stále niečo píše, ale on funguje akože takto, že zariadenia, že to má buď v počítači niekde v kalendári, alebo v telefóne. Mňa to strašne ruší. Ja sa snažím strašne obmedzovať používanie telefónu, len na inšpiráciu, keď si pozerám Instagram, nejaké videá, alebo keď ja editujem nejaké video cez telefón, alebo keď si s niekým píšem. Čiže snažím sa úplne že eliminovať telefón, lebo ma to ruší. Hej. Poďme na posledný a 5. princíp, číslo 5, a tým je samotné opakovanie. Recykluj 90, tu malo byť napísané dní, ale som to tam nedopísal. Recykluj 90 dní a meníš len. Húk, uhol a príklad. Vysvetlím. 90 dní sú 3 mesiace. 3 mesiace robíš nejaký content, hej? Ty už máš vytvorené nejaké témy, už si vytvoril, dajme tomu za 90 dní môžeš vytvoriť koľko videí? 10, 20, 30, minimálne 30 videí vytvoríš, hej, to je 10 videí za mesiac. Čiže vytvoríš 30 videí, 30, dajme tomu, že rôznych tém, môžu to byť rôzne témy, kľudne, úplne, že v pohode. Po 90 dňoch stačí, len keď sa vrátiš spätne a znovu si berieš tie témy, už ktoré si robil. Toto ti strašne uľahčuje život a veľa ľudí presne rieši to, že ja už neviem, o čo mám postovať, ja už neviem, kde mám nejaké témy hľadať, ako mám hľadať inšpiráciu, čo mám vôbec riešiť, ako to mám robiť. Toto ti zaručí to, že nikdy nebudeš už stratený. Hej? Len jediné, čo treba urobiť, je, že nie, že zdieľaš to isté video, ale že len zmeníš vizuál toho videa a kľudne aj obsah, hej, nejakým spôsobom. Takto robila Silvia jedno z jej videí, kde v obidvoch videách hovorí o tom, ako robiť správne bench press. Hej? Ako správne cvičiť prsia vo fitku pre mužov, alebo teda aj pre ženy, ale tak ukazovala to skôr pre mužov, aj to tam opisovala. Vidíte,
Dva úplne rozdielne vizuály, ale tá istá téma. Tá istá téma v prvom videu, kde vidíte, že napísané chrbticu, to video, teda ten screenshot vľavo, ukazovala to sama, u seba v štúdiu, a v druhom videu to už ukazovala vonku, úplne iné prostredie, ukazovala to na svojom manželovi. Hej? Čiže opäť rovnaká téma, dve úplne rozdielne vyzerajúce videá. To znamená, že ti stačí robiť tie isté pilierové témy a len nový príbeh nejakým spôsobom. Čiže poďme si to, ľudkovia moji zlatí, ešte raz zrekapitulovať celé, aby sme si to vrili trošku do pamäti, aby sme si to trošku oživili. Princíp číslo 1. Jednovetový kompas. Viem, kto som, viem, čo robím a komu pomáham. Princíp číslo 2. Určím si 3 piliere. Hej? Čiže nebudem už potom stratený. Viem presne, keď si poviem, že dobre, OK, prichádza nový týždeň, je dnes štvrtok, čiže dajme tomu v sobotu, nedeľu budem natáčať, čo je môj prípad, tak OK, už sa pozriem na tie moje piliere, ktoré ja mám napísané a už si k ním len priraďujem témy na videá. Princíp číslo 3, samotné tempo. Hej? Potom princíp číslo 4, kalendár. Mám to napísané v kalendári. A princíp číslo 5, samotné opakovanie. Po istej dobe, po 3 mesiacoch, minimálne, maximálne, to je jedno, už ako si vyberiete. Niekto opakuje tie témy aj po týždni. Hej, že ja som napríklad skúšal už aj videá, takže som tuším robil, že 3 videá na tú istú tému som dal v priebehu 2 týždňov. A tá téma bola, že ak máš strach z kamery, alebo buď to bolo, že ak máš strach z kamery, nepamätám si už presne, alebo že ak máš pocit, že áno, ak máš pocit, že pred kamerou vyzeráš divne. Hej, že toto je jeden z problémov mojej cieľovej skupiny, že veľa ľudí má problém, že si myslia, že vyzerajú divne, tak na túto tému som urobil 3 skoro také isté videá, hej, len trošku vizuálne iné. Možno sa aj pýtate, samozrejme, že teda, keď som už hovoril o tom obsahu, že ako tvoriť efektívny obsah, samozrejme, že mám svoju free komunitu, do ktorej sa kľudne môžete pridať, keď si oskenujete tento QR kód, pošle vás to priamo na môj Instagram a stačí, keď mi len do správy napíšete to slovíčko free komunita, FREE komunita, ale spolu mi to iba napíšete a dostanete automaticky pozvánku do mojej komunity, ktorá je úplne zdarma, kde sme tam aktívni, každý deň sa venujeme našim členom, odpisujeme, dávame feedback, radíme, čo robiť. A brutálny benefit je, že robíme živé vysielania každý mesiac s rôznymi hostiami. Ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať a za samozrejme vašu pozornosť. Ešte sa budem tešiť teraz aj na vaše otázky.